Toto včelstvo máme zúžené na 8 B rámikoch. Ideme vykonať prehliadku plodovania matky. V prípade potreby rozšírime plodisko, aby mala matka kde plodovať. Na prvom rámiku vidíme zásoby. To, čo sa leskne, sú donesené tohtoročné zásoby z kvitnúcich mirabeliek a vrby. Na tomto rámiku už vidíme, že je plod. Rámik je kompletne zaplodovaný. To znamená, že bude potrebné rozšíriť plodisko, aby mala matka kde plodovať. Ešte skontrolujeme tretí rámik. Ten bude tiež určite kompletne zaplodovaný. Krásny súvislý plod z jednej aj z druhej strany. V tomto prípade je nutné pridať prázdny rámik, aby mohla matka ďalej kde klásť vajíčka. Ideálne je použiť rámik, ktorý už bol aspoň raz zaplodovaný. Keby sme dali rámik, ktorý ešte nebol zaplodovaný, matka by do neho teraz z jary nekladla. Preto je vhodné použiť rámik napríklad z minulého roka žemlovej farby, ideálne asi takýto. Tento rámik vložíme hneď vedľa zaplodovaného rámika, matka sa tam potom presunie a začne do neho klásť. Za tento prázdny rámik prisunieme rámik so zásobami. Týmto jednoduchým krokom sme rozšírili plodovanie.